Čavez Zarec, ja som Majo a vítam vás v mojom nového videa. Je to vlastne video na skôr prvý part na Build Battle a... To je zase toto. Dobre, Čau Majo. Dobre, kto si... Nocturne. Si Slovák? No nie, ty vole. No nie. Čech. Jasné, že Slovák. Jaj. Tá moja gramatika. Poď na toto, kamaráde, na toto. Aj na to. No, jau. On tu môže hitovať, aj to ja chcem. Nevadí. Tak. Už ma tak aj pozná, tak čus, dobre. Ale ja chcem ísť na Build Battle a natáčam. Pozdravte do videa. Ja Afričanka v telku. Pipinka, dobre, ona môže byť aj Afričanka v telku niekde. Nevadí. Dobre. Takže zjavne ma tu niekto pozná, čo je dobré. Tu máme aj nejakých fanúšikov rovno pri videu. Do videa. Tak, pozdravte vlog do videa. No. No, píšu si so mnou, ale pozrieť do videa nechcú, utečte, jaj. Nevadí. Zostavujem 3 sekundy a potom to začne. Hadice? Pojaj. Bude taká zelená hadica, to bude. Jaj. Čo ma napadlo, jak to môžem spraviť? Modrá. Tak. Čakať. No, ale tak. To ide ako tak dole. Toto pôjde, bude to potáčané, takto, to ťaháme za sebou, takto, a tak, klikne bielu, modrú, hop. Hop. Tak, to mláčka, ja moc ani co ináč stavať neviem. Ako v Minecrafte. Hop. Tak, to ešte. Počkaj, no. Tak, túto kvapka. Pre túto kvapka. Tak. To kvapka. Takže kvapky proste všade. To kvapka. Jaj. To kvapky a my sme hotoví. Jaj. Tak to vypadá, to nevypadá skoro rovno jak hadica, ale nevadí. Fúha. No teda ale staviteľské skilly. Nevadí.
Tak, sú to hadica takto a tam strika. Tam si hadica nech strika. Jaj. Ale tak máme 2 minúty na čas. Všimol som si, že väčšina, keď chce vyhrať, tak robí kosoštvorec alebo niečo iné, chlapské. Tak, a ja som teraz vedavý. No. Teraz niečo skúsim spraviť. Nech aspoň volačo. Čakaj, lakú takú. Kde to je? Tuto to je. Nie, to je obraz aj. Tak cedule. Jaj. Idem farme však nevadí, keď neviem čo ako sa mám farmovať, kto niečo z toho spravíme, nech to je taký umelecký kúsok. Ešte takto zelenú tam do toho dáme. Tak. Neviem ani čo má byť hento, ale proste som na čo postavil. Dobre, počkaj, nič sa nevidím. No, dobre mu dám. Snažil sa chlapec, ale má to aspoň trochu lepšie, jak ja. To tako čo? Jeden bod aspoň za to, že stával. Ale... toto je čo? Toto ani moc ako hadica nevypadá, čiže... Ale aspoň stával jeden bod, nech chlapec aspoň si užije trošku, ale what the fuck. Toto mi príde skôr ako had. Sice moje není o nič lepšie, ale dám aspoň 2 body. To nie je to ako... to vypadá ako taký nejaký had, ktorého niečo sere. To mi príde ako neviem čo, takže jeden bod, ale stáva, nedám aspoň za stavbu 1 bod. Poďo som takto hadičca tam ide, strika sa to tu a toto bola čo tam ona spravím a neviem čo. Aby som čo spravil. No dobre mi dali, dobre. Na prvom mieste! Aleluja, dámy a páni. Tak jo, vyhrali sme. Ale ako sa... Dobre, na čo teraz pôjdeme? Kam išli? Ničím to není, oni sa asi odpojili. Poďte zase na 4, chlapci. Na 4. No tak idem na 4 zatiaľ. Nevadí. Jau. Nevadí. Takže prvá... Nie, že hra... No prvé kolo je za nami. Ale toto je vlastne prvý diel z minihier. Takže na minihiery sa asi môžete tešiť častejšie. Tak, lebo celkom ma to začalo baviť. Takto keď som vyhral, proste len si zapnem Minecraft, natáčam
Minecraft part 3 single player, kúkam sa na to, seká to jak neviem čo, to si hovorím, tak idem natáčať minihry, nemôže sa čo stať a proste som hral na prvom mieste, takže minihry sa mi celkom začali páčiť, keď som vyhral. Oho, rovno 11 bodov som. Ale ako musí, ale spomínam sa asi fakt tak, jak som spravil, že tá hadica strieka. Už to bolo celkom také celkom to bolo pekné, ale aj také asi najoriginálnejšie. Lebo to, čo som videl, čo oni stávali, no, nebolo nič moc, ale ako snažili sa, ale moc ako na hadicu sa to nepodobalo. Jeden tam spravil niečo, ako čo sa podobalo vlastne na hada. Jak to môže spraviť hadicu, čo sa podobá na hada? Opice, tam ja pani sme v riti. Opicu. Dobre, hnedá vlna. Čierna vlna na oči. A sivá vlna na packy. Jaj. Posnažíme sa to postavať. Tak to už vypadá jak neviem čo, jak neviem čo, ale pokúsime sa nejak spraviť opicu. Jaj. Priznám sa, opicu ma nikdy ešte nenapadlo spraviť, takže je to celkom také originálne. Prečo nie? Prečo nestavať niečo, čo som nikdy nestával? A niečo, čo vôbec neviem, ako by som mal postavať. Lebo ja postavičky vôbec stavať neviem. O, počkaj. Niečo ma napadlo, jak spraviť chrbát, takto. Tak. Jaj, opicu. Máme už ako také telo máme. No. Tak. Som potreboval niekoľko viac času. Tá hlava bude trošku asi väčšia. Nie, až takto. Nie, hlava bude takto. Jaj. To jedny bulvy, druhé bulvy. No ešte pracky spraviť, Tak. Takto spravím. Dobrý ukazovák, nie. Kto prekne prstíky. Keby aspoň neviem, koľko má opica prstov. Nevadí taká pili pracka. Jaj. Máme už iba minútu volačo, ruky nebudú takisto dlhé, nevadí. Čo? Prosto, dobre. Tak. Tak ja som spravený, to by to mal aspoň trošku oživiť. Jaký nos dáme, jaký nos, červený nos je klaunovi. Ešte by sme mali spraviť uši.
iba 34 sekúnd, tak. Aj ty vole, toto, že sa má podobať na opicu. Jaj. To ani z trochu nevypadá jak na opicu, to vypadá jak nejaký... Toto vypadá skôr ako oči, nie toto. Jaj. Prečo toto vypadá ako oči a nie toto? Máme už iba 6 sekúnd, to než nestihneme spraviť. Nevadí. Akože opicu som ešte nestával, nevadí. No grutý. No, musím uznať celkom dobré. Akože sa trošku vynašiel a použil ako keby opicu z Pokémonov. Čo je toto? Tento si s tým nedal ani záležať, dobre. Tak to aspoň jeden nebo čas stával, ale nežerem, ale toto už má byť opica, jaj. Ináč, také 3 body. Alebo 2. Ale toto je celkom dobré, len... kde má ruky. Aspoň to dobre, len ruky nemala. Ten teda do ruky banán, musím uznať aspoň 2, no, že stával, dal je banán, 3 body, že sa vynašiel, ale... No, náš dobre. Jeden bod aspoň za to, že stával, ale toto sa podobá aspoň na nejakú pokazenú mačku. Však pozrite, jak to vypadá, chvostom má, leží to jak mačka, uši to má jak mačka, a teraz moje, proste 5 bodov. Páči sa im to, dobre, tak sa to im to páči. Štvrté miesto, nevadí. No. Toto vyhral, ani sa nič neviem. Docela sa vynašiel, musím uznať. Tak, ja si myslím, že na túto prvú epizódu z minihier by to mohlo byť všetko. Rozhodne sa pripravte na ďalšie minihry, ale nie z Blood Battle, potom nejaký asi Gold Rush, Anarchie. No, Anarchie moc nie, to som iba párkrát hral a... No, popravde som to hral iba raz a moc ma to nebavilo. Tak, budem rád, keď ma podporíte lajkom, odberom a nejakým tým komentom. Tak, a ja sa s vami lúčim, budem rád, keď ma podporíte. Tak, keď ma podporíte a ja sa s vami lúčim.